Vítajte. V tomto videonávode si predstavíme, ako vytvoriť afiliátny odkaz, ktorý nebude odkazovať na úvodnú stránku kampane, ale bude smerovať na akúkoľvek podstránku, ktorú si zvolíme. Prihlásime sa do administrácie. Klikneme na kampane. Nájdeme si tú, ktorú chceme zdieľať. Napríklad novú kampaň Mačatý. Klikneme na banery. Tu máme odkaz, ktorý prioritne smeruje na úvodnú stránku. Ak toto chceme zmeniť, jednoducho máme na to skvelú funkciu dynamický odkaz. Klikneme na dynamický odkaz, zadáme tú cieľovú URL adresu, kam chceme, aby smeroval náš afiliátny odkaz. Ideme na stránku Mačatý, nájdeme si podstránku alebo produkt, ktorý by mohol zaujímať buď našich čitateľov, nás alebo našich priateľov. S týmito odkazmi máte oveľa vyššiu šancu konverzie a zisku provízie, lebo cielite na to najzaujímavejšie. Takže vyberieme si napríklad tento produkt, 2 kusy Biomača Gastro plus čokoláda zdarma. Skopírujeme adresu, ktorá smeruje na tento produkt. Ideme do administrácie, vložíme požadovanú a skopírovanú URL adresu a získame kód. Tu je kód, ktorý keď vložíme buď na svoje web stránky alebo do sociálnych sietí, tak bude smerovať na ten produkt. Skopírujeme si ho. Môžeme si to ukázať napríklad na Facebooku. Vložíme do príspevku odkaz, ktorý sme skopírovali. Môžeme zmazať celú adresu, aby sme mali príspevok čistý, bez zbytočnosti. Vložíme nejaký krátky popis. A publikujeme. Odkaz tu máme. Otestujeme, či smeruje kam sme chceli. Odkaz funguje správne. Vďaka využívaniu dynamického odkazu máte vyššiu možnosť flexibilne prispôsobovať svoje zdieľanie, lepšie zacieliť kampaň a vyššiu šancu, že získate províziu, pretože cielite na to podľa vás najzaujímavejšie. Za celý tým Facelistu vám prajem veľa úspešných zdieľaní.